Jochar Days je týždeň, kedy navštívime aj tvoju školu a budeme sa spolu rozprávať. Bude to emotívne ako svadba Šeherezády počas pohrebu Lady Diany s mačatkami a zajačiky v rúžovej farbe. Spravíme si workshopy. Bol si doteraz hlúpy a chcelo sa ti z toho plakať. Po našich workshopoch budeš múdry ako Stephen Hawking, ibaže s nohami a rukami. Na Jochar Days workshopoch budeme mať našu špeciálnu Jochar Days energiu. A keď sa nebudeš hanbiť, podelíme sa s tebou. Budeš mať energiu zadarmo. To je aké super! Super! Je to super ako letieť do vesmíru na Monster Trucku, ktorý ťahá Nyan Cat. So Jochar Days energiou nepotrebuješ krídla. Jochar Days má toľko energie, že polovicu zásob musíme držať v Mochovciach a druhú v Jaslovských Bohuniciach. Zlyhanie ľudského faktoru je vylúčené. Pamätá si tvoja manka Černobyl? Vtedy to niekto nevydržal a otvoril Jochar Days energiu bez toho, aby trikrát zaťukal na vrchná. Jochar Days ukončíme rockovým koncertom. Koncertom, na ktorý príde Max Jason May a zavolá manke, aby ho prišla vyzdvihnúť, lebo sa hanbí. Jochar Days koncert bude taká šupa, že keď o tom budeš hovoriť svojej babke, pomyslí si, že Slovenské národné povstanie bola nuda. A možno by Slovenské národné povstanie nebola nuda, keby na ňom krsili album Fishing Strip. Môže to byť ešte viac awesome. Ak by na náš koncert prišiel Ozzy Osbourne a odhryzol hlavu netopierovi, bolo by to iba z polovice také awesome. Úplne awesome to bude, keď tam prídeš ty a odhryzneš si 100 bagetky. Počul si dobre, budeme tam mať top bagetku s ich superskými bagetami s príchuťou potu Chucka Norrisa po boji s Grizzlym. A čo je najviac super? Počas celého videa si dostával podpravové signály, takže sa nemôžeš ubrániť a na našom workshope sa s nami budeš rozprávať a potom prídeš aj na koncert, kde dostaneš taký gitarový náklad, že na druhý deň vyserieš legendárnu gitaru Gibson s 2 krkmi v bielej farbe a zahraješ na nej 24-minútové solo.